Dobrý deň prajem, televízie husté, blahoželám, je prvý rok, všetko najlepšie, som už stará, viete ako je. Neviem ešte niečo povedať, lebo bojím sa, že pokutu dostanem, keď neviem po maďarsky, po slovensky. Prepošte, keď nepoviem tak, ako treba. Všetko najlepšie. No, aj... Hustý bodka bodka, alebo ja neviem po slovensky. Hustá, hustý bodka bodka. Husté.sk. No praje mi, aby boli dobrí, aby stále existovali. No už viac nemám. Nemám už viac. Husté.sk. Želám. Čo?